Správne osvetlenie je skutočne rozhodujúce pre vytvorenie príjemnej atmosféry, pocitu pohody a poskytnutie dobrej orientácie v miestnosti. Pri výbere osvetlenia je potrebné brať do úvahy predovšetkým farbu stien a nábytku, veľkosť a výšku miestnosti, ale aj celkový dizajn interiéru. V zásade platí, čím je farba nábytku tmavšia, tým viac farby pohltí. Veľmi podstatný je aj fakt, o akú miestnosť ide. Každá miestnosť v byte plní svoju špecifickú úlohu a preto by sme mali tak pristupovať aj k jej osvetleniu. Základné delenie svietidiel. Podľa účelu by sme svietidlá mohli rozdeliť na ambientné, pracovné a akcentové. Poďme si jednotlivé kategórie priblížiť. Keď hovoríme o ambientnom osvetlení, vravíme o osvetlení základnom, a teda o tom, ktoré plní základnú funkciu osvetlenia miestnosti. Je to práve to nutné osvetlenie, ktoré každá miestnosť potrebuje. Hlavným a najpodstatnejším typom osvetlenia v interiéri je ambientné osvetlenie. Pracovné osvetlenie je skôr osvetlenie doplnkové a slúži nám na skvalitnenie niektorých činností, ako je písanie, čítanie, príprava jedla v kuchyni či holenie v kúpeľni. Často ho tvoria rôzne stolné lampy, LED pásy zabudované v kuchynskej linke či LED osvetlenie zrkadiel v kúpeľni. Pracovné osvetlenie predstavuje napríklad stojatá lampa na čítanie kníh, ale taktiež aj stolová lampa na pracovnom stole. Hlavnou úlohou akcentových svietidiel je navodiť atmosféru v miestnosti. Akcentové svetlo môže osvetľovať napríklad určitý objekt, ktorý chceme zvýrazniť, upriamiť naň pozornosť alebo len navodiť istú atmosféru. Sú to práve tie rôzne podsvietenia stropov, nasvietenia obrazov či časti nábytkov a podobne. Akcentové osvetlenie je výborným prúkom i v kúpeľni. Nezabúdajte však na vyšší stupeň ochrany krytia pred vlhkom a prachom. Pri osvetlení jednotlivých miestností treba postupovať opatrne a s citom. Riadiť sa tzv. Pravidlom vrstvenia. Začať treba vždy so základným, ambientným osvetlením a postupne pripájať ďalšie. Osvetlenie chodby. Ideálnym osvetlením chodieb sú bodové svietidlá. Na trhu existuje množstvo typov a farebných prevedení. Príjemné a veľmi užitočné, hlavne v nočných hodinách, je aj tzv. Doplnkové alebo obrysové osvetlenie. Nasvietené môžu byť lišty, jednotlivé schody či časti nábytku. Chodbu je ideálne osvetliť bodovými svetlami. Všimnúť si môžete aj obrysové osvetlenie soklu šatníkovej skrine. Toto je azda najfrekventovanejšia časť domu či bytu a preto aj k osvetleniu treba pristupovať veľmi zodpovedne a s citom. Mali by tu byť využité všetky typy osvetlenia. Dôraz kladiem najmä na to, ktoré má navodiť príjemnú atmosféru. Každý predsa túži potom, aby sa uňho návšteva cítila ako doma. Základom je zaujímavý a dizajnový luster, ktorý tvorí jadro osvetlenia obývačky. Vhodné je ako doplnok použiť lampu na čítanie či obrysové LED podsvietenie stropu. Svetlo by malo byť teplejšie a s viacerými nepriamými zdrojmi, doplnené pracovnými svetlami, ako sú stojace, podlahové alebo stolové lampy. Akcentné osvetlenie pomocou LED pásu v teplej bielej farbe pôsobí príjemne, moderne a zútulňuje miestnosť. V kuchyni je najdôležitejšie osvetlenie pracovnej dosky pri krájaní a pri príprave jedál. Najčastejšie sa používa LED pás zabudovaný do kuchynskej linky či nastaviteľné bodové osvetlenie umiestnené nad kuchynským ostrovom. Teplota osvetlenia je dôležitá. Pre bežnú prevádzku voľte intenzívne biele svetlo, ktoré je na obale zdroja označené ako 4200 kelvinov. Pokiaľ však radi svoje pokrmy fotíte alebo jednoducho radi vidíte svoje jedlo v skutočných farbách, potom voľte zdroje produkujúce denné svetlo, teda 5000 kelvinov. Osvetlenie jedálne by už malo byť podané dizajnovejšie, no s dôrazom na dostatočné osvetlenie. Svetlo by malo dopadať priamo na stôl a poskytovať tak dostatok svetla pri stolovaní. Zväčša sa využívajú závesné lampy v dizajne hodiacom sa s hlavným lustrom, v prípade, že je jedáleň spojená s obývacou izbou. Najideálnejším osvetlením pracovnej plochy kuchynskej linky je LED pás zabudovaný do spodnej hrany hornej skrinky.
Svietidlo použité nad jedálenským stolom môže kľudne byť výraznejšie a dizajnové. Spálňa je priestor, ktorý sa vyznačuje intimitou. Ideálne, ak má viacero nepriamych svetiel, ktoré dotvárajú atmosféru. Ak radi v posteli čítate, potrebujete pracovné svetlo. Obrysové osvetlenie v spálni navodzuje intímnu atmosféru. V kúpeľni je častým problémom fakt, že kúpeľne nemajú väčšinou dostatok denného svetla. Základom je preto ambientné osvetlenie, väčšinou formou stropného alebo bodového osvetlenia. Každá kúpeľňa by však mala mať dostatočné osvetlenie zrkadla, a to ideálne formou zabudovaného LED osvetlenia v zrkadle. Ocenia to najmä dámy pri tvorbe svojho make-upu, ale samozrejme aj páni pri holení. Veľmi príjemné môže byť aj použitie akcentových svietidiel, ako je napríklad podsvietenie stropu či niky na odkladanie interiérových doplnkov, predovšetkým pre ľudí, ktorí milujú relax vo vani. Ideálne je zaobstarať si svetlo so stmievačom. Zaujímavé je aj použitie tzv. Hviezdnej oblohy. Dôležitý je aj stupeň ochrany a preto do kúpeľne v prvom rade vyberajte svietidlá, ktoré majú vyšší stupeň IP, teda krytia pred vlhkom a prachom. LED podsvietenie zrkadla ocenia najmä dámy. V zásade platia tie isté pravidlá ako pri ostatných miestnostiach. Určite nezabudnite na dostatočné pracovné osvetlenie písacieho stolu. V detskej izbe sa medze nekladú. Doplnkové osvetlenie formou svetelnej reťaze ocení každé dieťa. Do pracovne voľte ideálne denné žiarovky do svietidla, ktoré budú osvetľovať pracovný priestor, teda aj do stolnej lampy. Svietidlo by nemalo osĺňovať vás ani monitor počítača. Stolné lampy voľte do pracovného prostredia s clonou, ktorá bude prepúšťať dostatok svetla, ale svetlo nebude namierené priamo do vašej tváre. Ideálne je zvoliť do pracovne osvetlenie s nastaviteľnou teplotou farby bieleho svetla. Zvoliť môžete aj LED pásiky umiestnené pod police nad pracovným stolom. Vďaka tomu osvetlíte celú pracovnú plochu a podľa výkonnosti môže aj nahradiť stolnú lampu. Osvetlenie pracovného stola je veľmi dôležité. A tip pre vás, aby vás neboleli oči, je vhodné použiť stmievače osvetlenia. Zoženiete aj svietidla so stmievačom priamo zabudovaným, ale môžete si zaobstarať aj stmievač na diaľkové ovládanie, s ktorým je možné regulovať intenzitu svetla všetkých svietidiel v domácnosti. Dôležitá je aj teplota osvetlenia. Vtedy je pre človeka príjemnejšie neutrálne alebo skôr teplejšie osvetlenie v rozmedzi 4000 až 6000 kelvinov. Osvetlenie by sme pri zariaďovaní svojho interiéru nemali zanedbávať. Je rovnako dôležité ako farba stien alebo vkusný nábytok. Ak nie viac, veď na intenzite svetla a jeho farbe záleží celková atmosféra, nálada a komfort v byte či dome. Preto vyberajte s rozvahou. Pre viac užitočných rád sa nezabudnite prihlásiť na odber nášho kanála.